Masz uczony. Au! Na to samo si zajtra pozrieť, aký si bol. Zajtra sa na to musisz pozrieť, musíš to vidieť zajtra. Mi zrejme słowa. Aśka? Co robisz? Čo taký piuti? Bo ty nie masz očí. Ja som momentálne v piči. Ja som asi tiež v piči. Hugo, my sme spoločne v piči. Čo? To je Kubo. Simonka! Ja, no čo si je? Daj preci. Simonka, a ty sa pozri, to má byť si bola v tomto videi! Daj mi pusu. Neboj mať. Ja, pusu mi daj. Jak to sa jebal? On ma kameruje! A ja ma chcem kamerovať! Teraz sa stráš so mnou! A ja ma chcem Ja nie som svačený. Najmeme mu do piči. Ja nie som svačený. Vážu mu! Ty koko... Po môjom mobile nebudeš báchať. Ja som svačený, chlapci, ja nie som. Neberte to tak, že som svačený. Ja som úplne v pohode. Ja som v pohode. Si do mobilu jebol kulo, si kokos. No vidíš. To si musíš zaznamenať, do zajtra budeš vidieť, aký si bol. To je isto Simonka. Same Simonka, za mnou.